Meranie teploty pri vstupe, dezinfekcia rúk, rúška, dvojmetrové rozostupy. Takto si budú raz spomínať štyria študenti Prievidzkeho gymnázia na svoju skúšku z dospelosti. Jeden prišiel maturovať zo slovenského jazyka, traja si chceli vylepšiť známku z angličtiny. Zvolili si ústnu maturitu aj napriek tomu, že si mohli pohoršiť. Chcem mať zo seba lepší pocit a myslím si, že to viem dať aj lepšie. A keď budem raz deťom ukazovať, aké mám známky, tak sa nechcem hanbiť. Som chodil do jazykovej triedy celé 4 roky a maturita je v podstate B2 a ja som riešil celé roky C1. Tak sa to nejako minulo s tým priemerom a rád by som si to vylepšil. Máš trému? Ani nie, ja som dlhé roky hrával basketbal a proste som zvyknutý rozprávať, vystupovať pred ľuďmi od malička, takže nerobí mi to nejaký problém. Skôr sa na to teším, že to už budem mať za sebou. Chcel som si to predsa len vyskúšať, je to raz za život a treba to skúsiť podľa mňa. Určite si chcem zlepšiť aj známku, ale nebol to ten hlavný dôvod. Lebo napríklad môj rodičia, ktorý ma vždycky do tých známok nutia, mi prvýkrát povedali, že však je to len známka, čo sa málo kedy stáva. A z iných predmetov si nechcel? Iných predmetov som nechcel, lebo tam si myslím, že by som to neopravil. V tomto školskom roku v gymnáziu maturuje takmer 200 študentov. Prevažná väčšina sa rozhodla neabsolvovať záverečnú skúšku pred maturitnou komisiou. Známku im škola vypočítala ako aritmetický priemer známok za všetky roky štúdia, za posledné 2 roky aj z poloročných vysvedčení. Nebola by som s tým spokojná, keby to bola iba administratívna stránka, pretože potom deti nemajú žiadnu metu, žiadnu hranicu, ku ktorej by mali podať nejaký výkon. To je ako na olympiáde. Maturitná skúška nie je len nejaké trápenie, to vôbec nie. Naopak, to je príležitosť ukázať, že čo viem a čo vo mne je. A ja sa veľmi teším, že napriek tomu, že to nie je povinné, tak sa našli štyria, ktorí teda chcú. Títo štyria tvoria viac ako 2% z maturantov školy. Celoslovenský priemer je necelé 1%. Hoci študenti aj učitelia boli pripravení maturovať ústne, rozhodnutie ministerstva školstva považuje riaditeľka gymnázia za správne, pretože nariadenia hygienika by boli v praxi nerealizovateľné. V takejto veľkej škole to proste nejde. V tejto ojedinelej situácii je také ojedinele konanie aj samozrejme reálne a možné. No ja som najprv bola taká, že škoda, že sa zrušilo, lebo som sa na to tešila, ale tak aspoň toto si vyskúšam. To maturita je len také vyvrcholenie. V podstate ide o to, že tie 4 roky sme si tu odsedeli rovnako, tie vedomosti by mali byť rovnaké, neviem, či aj sú. Ale tak tá maturita aj bola taká čerešnička na torte, ale myslím si, že prežijeme aj bez nej. Hlavne nás pripravoval aj o taký ten stres, lebo preto maturitou sa väčšinou stresuje, ako sa teší na ňu. A tak toto uľahčila mnoho študentom. Okrem študentov gymnázia Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi maturovali klasicky aj študenti z obchodnej akadémie, strednej odbornej školy v Novákoch, Prievidzi a v Handlovej. Spolu ich bolo 17. Maturitu od zeleného stola si zvolil jeden študent piaristického gymnázia Františka Hanáka aj traja z piaristickej strednej školy.